Potom sme boli fakt akože unavení, takedy už o 6:30 som sa tam sadol a nás sedeli, vychutnávali si moment, okamžik, vychutnávali sme si krásny podvečer. Niekedy o 7 sme sa vydali na Václavské námestie, že aj tam nakoho poubímame, potom sme objímali nejakých ľudí, sme proste išli ako nejaký prievod ľudí, nejakých 20-30 plagáty nad hlavu. Ja som sa snažil chodiť vpredu, aby som s tým veľkým plagátom nad hlavou, aby som akože ľuďom dopredu dal vedieť, že sa dajú prihlášať, že sa vedeli pripraviť a vytrhnúť sa z toho svojho sveta do nášho. A akože keď tak po prípade, akože sa k nám priblížiť, keď sa chcú objímať. A väčšinou sme proste tak išli a tak rozprávali, ale že kto mi dá objať, kto ma objíme. Takže bolo to fajné. Na Václavu tam bola nejaká akcia, že sa rozdala káva zadarmo v nejakom stane, tak sme do toho stanu tak vošli a že strihák z everybody a sme nejaké predavačky poobjímali a tak a tam sme potom nejak čakali a potom sme išli na večeru, lebo už aj väčšina ľudí odišli chvíľu predtým a aj keď sa navyši z pikniku sa konala večera u Ferdinanda, ako každý štvrtok je tam švédská taká stretnutie u Ferdinanda. Tak nám prišli, raz hodinu sme nám išli, raz o 8 sme prišli, to bolo strašne ďaleko, ale to bola tiež v pohode. Po ceste sme stretli jedného typka, ktorý mal nejakých 16 rokov a proste, že a čo sa deje, čo to vlastne vy robíte a prečo to robíte a úplne sa nechápal, sa zaujímal, ale sa mi páčil, aký bol odvážny a tak, taký proste priamy, tak sme mu vysvetlili, že o čom je kávo surfing a prečo práve dneska robíme strihák a prečo ideme v tej reštaurácii a supidal a teraz strával profil na kávo surfingu mi písal, že ako sa toto že ako je, že proste novia tak, že také zaujímavé, že možno sme získali nového člena. No a bolo to akože vážne skvelé a bude to rád spraviť aj na budúce určite a hocikedy sa pridám a uzmýšľam o tom, že zorganizujeme strihák na Vianoce v Košiciach, to by mohlo byť tiež fajn, keď neviem aká je košická mentalita, pretože predsa len, a teda nejde ani o tú mentalitu ľudí na ulici, ktorí by mohli byť takí divní a sa k tomu stať rezervovanie. Ako skôr to, že potrebujete na to zohnať našu skupinu aspoň 30 ľudí, lebo keď sú nejaké 5-6, tak to je proste fail. A musia byť úplne presvedčení o tom, čo sa deje, že nepočúvajú, že budú mať úspech, lebo keby ja som nechodil k tým ľuďom a im nehovoril a proste nemal istotu, že ich objím proste a že oni mňa objímu, alebo takí váhali, tak to by spolu nič nebolo, že niekto musí spraviť ten prvý krok. Tak tam bolo veľa takých ľudí, že takže give me prihák, ale mu nedal. Ja som prišiel a fakt, že prišiel k nemu a proste ho išiel objať tak. Potom ma volali, no, že robíme harassment a tak, ale nevadí. Teraz napísal jeden typek referenciu na Kávo-Švédskom profile, že som akože mladý chalan, ktorý nemá problém objímať to s úplnými cudzincmi aj veľmi odvážny. A to sa mi neviem páči, takže som rád za to. A potom mi bolo aj trochu smutno, lebo takéto sú super ľudia, no, ktorých vlastne opúšťam. A keď sme sa to tak zoskamarátili ako s nejakým, ja neviem, piatimi ľuďmi, som taký bližší kamarát, si povedal, že som s ním tak fajne pokecal a všetko. A že by si chcel predstavať, tak sa s nimi vydať aj na budúce. Lenže väčšinou takí ľudia sú skletelia. A z toho sveta tam bol ten Dan z Ameriky, potom Gemma, ktorá cestuje po celom svete, potom tam bol jeden z Filipín typek, neviem ako sa volá, a žiaľ, jeden Poliak, taký srandovný a tak, no ale tak zase na druhej strane tam bolo pár ľudí, ktorí sú z Prahy a dúfam, že to budeme vidieť, budem chodiť častejšie, alebo začnem, keďže teraz ani nebolo vlastne kedy, na tie štvrtkové posedenia do hrom do policie, kde vlastne sú zrazy kávo-švédske pražské, pravidelné a potom sú aj rôzne nepravidelné zrazy. Hrá sa napríklad futbal, zajtra v útorok večer sa hrá futbal, tak by som tam rád prišiel, pokiaľ nebudem úplne zničený a tak ďalej a tak ďalej. Takže tak, a teraz mi písal typek, že nejaký úplne na couchsurfingu, že čau David, že videl som, že máš tam nastavené, že cestuješ, že mám nastavené, že cestujem to práve, že môžeš mňa bezpečne bežiť, to je zaujímavé, keď na druhej strane nemá nejaké referencie, takže to môže byť nejaký pofiderný človek. Takže o tom je ten couchsurfing, no pre tých, ktorí nevedia, že človek, že tam máš v tom profile referencie na teba a vďaka ním ľudia vedia, že si v pohode, že ja tam mám, neviem, koľko 12 referencií, že som úplne super, že pozitív, takže by nemá problém si kto pri streste a podobne.
A ja takisto, keby som niekde chcel ísť, aj keď som išiel do Bologny, tak som akože išiel k žene, ktorá mala nejaké pozitívne referencie, tak som vedel, že je fajn a že ma neokradne, nezabije a tak ďalej. Keď vážne, nepočul som ešte o niekom, ktorý mal touto stránkou zlé skúsenosti, proste vážne vo všetkých ľuďoch je dobro, to len náš svet sa snaží, alebo teda náš svet, len tá západná americká nejaká kultúra alebo nejaký ten vplyv sa snaží tých ľudí odtrhnúť od seba a ich presvedčať, že sú ako všetci sme si cudzí navzájom a sa nepoznáme a sme proste odlišní a sme zlí a tak, že skutočne taká, že všetci nás vlastne sáme radi a všetci by sme mali byť úplne v pohode v sebe a sa proste objímať a šíriť lásku medzi sebou a nemať nejaké bariéry, nejaké proste problémy a to nejaké tieto dôvody logické, to naše odlučenie, lenže aj historické, lenže treba vedieť, prečo to tak je, ale treba vedieť, aká je tá správna cesta, i keď na nej nemusíme ísť, ale aspoň treba ten smer poznať. A keď sa pozerám v metre, tak veľa tých ľudí, a hlavne tie proste dievčatá, také 20-ročné a tak, nie v mojom veku, tak všetky také sú, že tak sa tvária, že nie sú také otvorené a neviem, no to je ťažko popísať. Ale silno sa mi páčili hugy, objímania. No a čo by som ďalej povedal je, že ešte zaujímavá vec sa stala v tom podniku u toho Fernanda. Som tam prisadol k tým dvom Kaliforničankám, ktoré som v autobuse deň predtým stretol a som trochu bavil a tak. Pomoc sa volať s nejakou Španielkou. A ešte tam bola Češka a hovorím, že nech si viac pivko, lebo už sedím na pol hodiny bez piva. Tak som išiel k pulzu a potom som si uvedomil, že vlastne idem darovať plazmu zajtra. Dneska som bol darovať plazmu. Takže tak asi si to pivko nekúpim. A tam taká holka sedela proste úplne pekná na bare. Tak sa pozerám, že pekná holka, tak, ale som akože to neriešil. A som sa zaknil, som nasledoval jedného typka, s ktorým som sa bavil deň predtým o navigácii, lebo on ma presvedčil o tom, že má teraz Android